Všetko, čo poviete, môže byť použité proti vám. Tak čo? Zaspievate nám? Túto vetu pozná asi každý z nás zo známych kriminálnych seriálov. Mne osobne nejde do hlavy, prečo nenašla svoje uplatnenie medzi osvedčenými právnymi mýtmi, ktoré búrame s kolegyňou Denisou. Právo nevypovedať je totiž vašim silným ústavným právom a široká verejnosť ho veľmi často podceňuje. Predstavte si, že sedíte na policajnej stanici v procesnom postavení obvineného a vyšetrovateľ vám hovorí, že máte vo veci vypovedať. Lebo keď nepoviete nič, v podstate sa usvedčujete z toho, že je na vašom konaní niečo nekalé. Veď keď nemáte čo skrývať, máte o tom hovoriť. Omyl. Faktom je, že polícia nehľadá dôkazy na to, aby konanie voči vám zastavila, ale naopak, aby mohla v konaní pokračovať. Preto emotívna, neuvedomelá a kvetnatá výpoveď môže poslúžiť ako základný stavebný kameň v dôkaznej situácii proti vám. A na druhej strane vy sa úplne zbytočne môžete dopustiť fatálneho procesného pochybenia. Preto by nebolo zlé inšpirovať sa starými ľudovými múdrosťami a ako povedal Jan Amos Komenský, dvakrát meraj a raz striehaj, alebo hovoriť striebro, mlčať zlato. Vaše mlčanie totiž nie je priznaním viny. Je to ústavné právo, ktoré vás chráni pred tým, aby ste si nevedomky neuškodili. Vždy, keď sa chystáte vypovedať pred políciou, poraďte sa najskôr s obhajcom. A preto, keď riešite podobný právny problém, nenechajte veci na náhodu, neváhajte ma kontaktovať a dohodneme si konzultáciu.